To sú všetko fakty, ktoré nikto nespochybnil. A vy si teraz myslíte, že polícia odmietne nejaký nekvalifikovaný návrh, ani neviem, kto podal, a že celá vec skončila. Akože fuč, neexistuje ministerstvo zahraničných vecí. Fuč, neexistuje ZINK. Fuč, neexistuje 10 miliónová zmluva. Fuč, nie sú peniaze, ktoré dostávali. Nebláznite. Však fakty sú. Príbeh je úplne jasný, ale my sme ho pomenovali až neskôr. To znamená, nemôžete použiť kvalifikovanú alebo nejakú skutkovú podstatu, ktorú zaraďujete do trestného zákona na konanie, ktoré sa stalo pred nadobudnutím účinnosti takéhoto zákona. Takže neviem, čo zase hráte ako hru. Zase to idete zakrývať. Samozrejme, na to nemáte čo zakryť. Ten príbeh je jasný. Že opozícia z toho profitovala, samotný autor článku, ktorý sa odvoláva. Pán redaktor, ja neviem, a vy ste, prepáčte, vy máte plat z Progresívneho Slovenska, ako vy sem prídete a vy tu normálne vystupujete buď ako obhajcovia advokáti pani Záleskej, pána Hrubalu, pána Lipšica, alebo nechajte ma, alebo Progresívneho Slovenska, však si buď ste novinári, vy ste sa ma spýtali na ja som povedal, fakty sú také, aké sú, bola tu kampaň, ktorá bola zameraná na mladých ľudí, aby išli voliť, pretože bolo úplne evidentné, o čo išlo. Kampaň bola prospech Progresívneho Slovenska a proti Smeru. Čo na týchto faktoch chcete pre Boha zmeniť? My sa tomu budeme venovať. Novinár, ktorý tie fakty priniesol, hovorí niečo iné, pán premiér. A čo? Povedal, že nešlo o podporu opozície, išlo o podporu volebnej účasti. A v prospech koho? Prospech Smeru? Jasné, prospech, ja samozrejme. Aby ste sa, pán Haram, neozvali zozadu, samozrejme. Už ste mi chýbali 3 minúty, som vás 3 minúty nepočul. Pán redaktor, bude k tomu samostatná tlačová. Prepáčte, tak buď sa bavíme po slovensky, alebo nebavíme po slovensky. Tie fakty sú nevyvrátiteľné. Tu sa ovplyvňovali voľby v roku 2023 v prospech konkrétnych subjektov politických vrátane Progresívneho Slovenska. Tí boli pozitívne na tom, mne sa mali byť tí zlí, voči ktorým to celé malo byť. Ja netvrdím, že to je trestný čin. Čo ma tu trápite s nejakým rozhodnutím nejakého policajta?